suzaš, najzrelijima zatekaš, podobne kazne počuvam každi dan. Matam, kad je prišel ten zon, už gdje su si načekao, rodim pika, raj si za to može. Všetkých sediacich mám jeden odkaz. Nesedte tam vzadu, ani tam vzadu, poďte sa baviť k nám, pretože môžete z toho dostať veľmi nepríjemné. Hej!